OK, tak zavři si oči, Mhm. začni se zaměřovat na nádech a výdech. Uvolni nohy, uvolni pánev, uvolni břicho, uvolni záda, uvolni ruce, uvolni hruď, uvolni ramena, uvolni krk, uvolni hlavu, pozoruj myšlenky, jak přichází a odchází a nech je jít. Teď si představ, že ze tvých nohou rostou dlouhé kořeny do země, co je černá, temná a vlhká. A tady je matka země, která ti dává energii lásky, přijímutí a hojnost. Tady se ukotvíš a ta energie proudí přes tvoje nohy do celého těla, do všech buněk, co pročistí, regeneruje a uzdraví. Teď si představ, že ze tvý hlavy vychází paprsek, který jde až do vesmíra a tady se ukotvíš do zdroje. Seš napojený tak nahoře, tak dole, tak dole, tak nahoře a uprostřed seš ty se tvým srdcem, co se otvírá a je tam energie lásky, která proudí zevnitř ven, zvenku dovnitř. Je to energie dávání a přijímání, přijímání a dávání. Je to kruh života a smrti, smrti a života. Je to láska, co je ve tvým těle. Pozoruj nádech a výdech a uvolni se ještě víc. Pozoruj nádech a výdech
a uvolni všechny svaly. Pozoruj nádech a výdech a běž ještě víc hlouběji do sebe. A teď si představ, že před tebou vidíš měsíc, černá obloha, na levé straně je jedna věž, na opačné straně je druhá věž. Jsou tam dva psy, každý hlídá, stojí vedle jedné věži. A v dálce je jezírko. V jezírku je rak, velký rak. A ty seš před tím jezírkem, takže vidíš před sebou. Čiže mám už sa pohnúť k tomu jazierku, hej? Pomedzi tie dve veže a tak ďalej. Keď Ano, pravíš, že ale to je to ďaké, jezírko no. Hm. je tak velké, že ty, abys došel na tu druhou stranu, tak buď přeplaveš jezírko, anebo si promluvíš s rakem, ale nemůže, není tam jináčí cesta. Mám prejsť na druhú stranu jazierka, ale musím buď preplávať, alebo sa porozprávať s rakom, hej? Mhm. Okay. Tak mám potrebu sa s ním porozprávať, lebo neviem, čo on má záľusku, či náhodou nie je nejaký útočný rak, ktorý by ma, neviem, rozštvrtil, keď by som plával cez to jazierko, aj keď tá voda je šíra. On sa pozerá na mňa z diery v strede toho jazierka, on je fakt veľký. Ma kľudne Mhm. mohol jedným klepetom na poli rozkrojiť. Čiže, čo si zač? Čo tu robíš, alebo čo si zač, ty rak? Že on je múdry, múdry starý rak, púzatý, taký, že dobrý strýko. Dobre, ale máš veľké klepetá, ja sa bojím, že potrebuje sa dostať na druhú stranu toho jazierka, tak čo mám robiť? On vraví, že on môže vystrčiť klepetá vonku z vody a že ja by som mohol skúsiť skočiť zo svojho brehu na tie klepetá a z tých klepieť, ako keď taký malý ostrovček by vytvoril a z tých klepieť potom ďalej na tú druhú stranu. OK, aby si šel na tu druhou stranu, tak vlastně je to, že na tom začátku máš nějakou vědomost a aby si přešel na tu druhou, tak si tam potřebuješ něco uvědomit, nacítit, pochopit. Mhm. Čo Co si, reprezentuje pro tebe, promiň, co je tam reprezentuje pro tebe ten rak? Uvědom si, jak vypadá, jestli se ho bojíš, anebo bojím sa ho, áno, bojím sa ho, cítiť to na hrudi, akože sa mi teraz tak trošku začalo akože okolo srdca tak akože páriť, akoby taká stiesnenosť, hej. co pro tebe reprezentuje ten rak. Reprezentuje pre mňa nejakého staršieho muža, nejakého keby z otcovskej línie, ktorý keby, musím teraz lúkať dýchať, lebo sa mi priťažilo. Čiže, no,
Reprezentuje pre mňa smútok. Smútok sa nejakým mužským vzorom, alebo že som ho nemal, alebo že som len prišiel, nejakú oporu mužskú. Co by udělal s těma klepetama? Tam nemám strach z toho už teraz, akože by mal, on práve, že je napomocný, on mi chce pomôcť cez ten rybníček, cez to jazero. On povedal, že on mi vystúči tie klepetá, aby sa stali ostrovčekmi, že na nich cez ne preskáčem na druhú stranu, hej. Mhm. Ale aj s neho cítim smútok. Z toho raka cítim tiež smútok. Ok, tak si chvilku říkej, s tím, že se zaměří na tu hru, protože si on cítí smutek, to znamená, že to ty a i sobě vnímáš a že třeba někdy to tam jako v sobě potlačuješ. Přijímám svůj smutek. Prijímam svoj smútok. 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 Prijímam svoj Mhm. smútok. Áno? To cítíš? Je Cítim to už čiastočne, cítim čiastočne už uvoľnenie a na chvíľu sa vo mne objavilo také niečo ako, že hnev z opustenia. Mhm. A už sa to začína trošku uvoľňovať tým, že to hovorím. OK, tak ještě chvilku. Prijímam svoj smútok. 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 Prijímam OK, svoj smútok. Prosím? to cítíš? Ešte stále tam cítim takéto pálenie pri srdci a takú tú skľúčenosť, a, ale už zase je to niečo lepšie. OK, tak si řekni, co tam potřebuješ nechat v tom jezírku.
Potom na nich z toho jazierku. Teraz mi prišla vizualizácia, že nejaký červený ríl, ktorý sa mi stále ako keby pýchal do srdca, pýchal do hrude, pýchal A čo ten ríl symbolizuje? Ako Ten, keby, prosím, promiň, se nepochopila. ríl, lopata, červená. Mhm. Čo to Okay. symbolizuje? Ako No, keby, že ja sám seba pýcham do toho srdca. Keby som bol, čo to je, seba kritika? jestli to je ta první, co tě napadla. Neviem, to seba kritika, hej. Pýcham sám seba do srdca, potom potrebujem nehať v tom jazierku, hej, v jazere. Nebo spochybňuješ tvoje emoce, nebo spochybňuješ tvoje city, tvoje srdce. No áno, tak, to bude ono. A sa to bolí, že spochybňujem svoje emócie, svoje city. Aj to je ono. Mhm. Takže Ako sa, důvěr, ano, ako mal som to vyslovil, tak sa mi to začalo trošku uvoľňovať. tak si to ještě tohle chvilku opakuj a potom, jak to ucítíš, jak se ti to přelomí, tak důvěřuju svýmu srdci. A čo si ešte mám opakovať? No to se říká jako, že spochybňuješ, nebo co jsme si říkali, spochybňuju tvoje emoce, Aha, nacít tak, jako co, v tvém srdci, nebo emoce, co ti tam nejvíc jako rezonuje. skúsim obidve a uvidím. Mhm. Spochybňujem svoje emócie, alebo pochybujem o mojom srdci. Spochybňujem svoje srdce. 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 Nedôverujem svojmu srdcu. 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 Nedôverujem svojmu srdcu, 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 nedôverujem svojmu srdcu. Nedôverujem svojmu srdcu, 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 nedôverujem svojmu srdcu. Nedôverujem svojmu srdcu, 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 nedôverujem svojmu srdcu. Nedôverujem svojmu srdcu, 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 nedôverujem svojmu srdcu.
Nedôverujem svojmu srdcu, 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 nedôverujem svojmu srdcu. Nedôverujem svojmu srdcu, nedôverujem svojmu srdcu, nedôverujem svojmu srdcu, nedôverujem svojmu srdcu, nedôverujem svojmu srdcu. Áno, dôverujem svojmu srdcu, áno, dôverujem svojmu srdcu, áno, dôverujem svojmu srdcu, áno, dôverujem svojmu srdcu. Áno, dôverujem svojmu srdcu, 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 áno, dôverujem svojmu srdcu. Áno, dôverujem svojmu srdcu, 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 áno, dôverujem svojmu srdcu. Áno, dôverujem svojmu srdcu, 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 áno, dôverujem svojmu srdcu. OK, Áno, a co dôverujem svojmu srdcu. Prosím? pojďte říct tvoje srdce teď? Pozerá sa na mňa tak z dola, tak vystrašene, ešte mi neverí. Keby bolo v takej jamke, za, akože zašle, pozerá sa z tej jamky vonku, akože nemá hlavičku úplne na vrchu, na vyústení Mhm. jamky, akože, ale ešte mám strach. Z čeho? Strach zo zranenia, že zase budem bičovať mečmi myšlienok, že zase, lebo ríč je vlastne ako keby meč, vieš, akože zasa budem akože myšlienkami ho bičovať, píchať. Mhm. Takže co mu můžeš říct, aby získal důvěru v tobě? Že odložím ríč a pohnojím ťa. Mhm. Lebo že ty si nejaké semiačko, z ktorého vyrastá tá slnečnicové pole na tej karte slunce. To potešenie, tá radosť. OK, takže aby tam vyrostla ta radost, tak máš přijmout tvoji temnotu. OK, Přijmout ako... to, co mu nerozumíš úplně. Mhm, hej. Čiže ako to môžem urobiť teraz? Pýtal sa Přijmout. mozog. No, vidíš. A to je to, OK, to ty řekl dobře teď. Navnímej to v sobě. Najdi tu cestu, ty tam. S tím, že jsme si tam řekli, co před Ale sebou vidí. vieš, čo ma teraz napadlo? Že príjmam svoje nevedomie, príjmam svoju temnotu. OK. Príjmam svoje nevedomie, príjmam svoju temnotu. Príjmam svoje nevedomie, príjmam svoju temnotu. Príjmam, že My neviem. koukej, Prosím? jenom se koukej jako před sebou, co jsme si říkali, jezírko, rak, dva psy, měsíc, věže, OK? Všechno, co máš před sebou, opakuj si to a vnímej, jak to na tebe působí, co to s tebou dělá, jestli se tam něco mění, OK? Mhm. Príjmam svoje nevedomie, príjmam svoju temnotu. Príjmam, že nepotrebujem všetko vedieť. Príjmam, že mám nejakú hlbokú vec. To si ešte musím ujasniť, že čo vlastne príjmam. Príjmam, že sú veci vo mne hlboko, ktoré nevidím, nemám ako vidieť, nemám ako spoznať. Príjmam, príjmam svoje nevedomie. Príjmam svoju hĺbku, príjmam svoje nevedomie, príjmam hĺbku svojho srdca, príjmam svoje nevedomie, príjmam svoju temnotu, Ne, príjmam říkej to svoje... pomalu. Prosím? Říkej to pomalu a Ešte zaměřuj se. hľadám, ja jasne ešte hľadám stále, že čo ma osloví, vieš. OK, OK.
že príjmam svoje nevedomie, príjmam svoju hĺbku, príjmam svoju temnotu, príjmam svoju temnotu. Lebo tam mi vychádza s tou temnotou aj, že príjmam aj tie svoje temné stránky, ktoré nechcem vidieť, hej. Mhm. Že príjmam svoju temnotu, príjmam svoju temnotu, príjmam svoju hĺbku, príjmam svoje nevedomie, príjmam svoju temnotu, príjmam svoje temné stránky, príjmam svoje temné stránky, príjmam aj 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 svoje temné stránky. Teraz sa trošku zase priťažilo okolo srdca, keď to hovorím, čo asi je dobré. Teda akože dobrý znak. Áno. Príjmam aj svoje temné stránky, príjmam aj svoje temné stránky, príjmam aj svoje temné stránky. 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 Teraz, ako to hovorím, tak tie dva vlky, tie psi, spozornili a sadli si a pozerajú sa na mňa. Mhm. Konečne nás vidíš, nás zvukov v temnote. Mhm. A Príjmam jeden aj je svoje a jeden je černý. jeden je biely, jeden čierny. Ja som videl Mhm. iba jedného, že sivý je. OK, akože som si nevšimol. OK, Obidvajú tak prídu. áno. Áno? Jak ti přijdou oba dva? Neviem, keď si predstavím bielo, tak mi príde akože nejaký hravý čoklík, ktorý tam nemá, lebo tí dvaja vlci sú takí mohutní a sú takí, že to je to animálne vo mne, hej, ktoré ja som nepríjmal doteraz. Si Mhm. teraz oni spozornili a obidva sú, neviem, stále sa pozerám na toho vpravo, pri pravej beží, že je taký sivý a je taký animálny veľmi. A Mhm. ten vľavo, že ak by mal byť biely, tak mi príde, prepač, malý moment, niekto mi volá, kašlem na to. Prepač. Um, neviem, ako to mám, tak to urobím. Počuješ ma? Mhm. Jo, jo. Dobre, okej. Prepač, niekto mi volal, neviem, kto to bol, tak som to vypol. Máme teraz náš čas, našu prácu. Čiže, Mhm. čiže o, Ty dva ešte raz psy. to robím. To apsiám, tak ten vľavo, to je vlk, hej, sivý vlk, veľký sivý vlk, ktorý Okay. má svoju temnotu, tak ten akože OK, konečne. A ten vpravo je taký biely, ale také štenia, ktoré pozerá sa na toho veľkého sivého vlka vpravo. Hej. Mhm. Tak to teraz mám. Príjmam OK. svoju temnotu, príjmam svoje temné stránky, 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 príjmam svoje temné stránky. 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 Príjmam svoju temnú stránku. Príjmam svoju temnú podstatu. Príjmam svoju temnú... Čo to je? To nie je stránky. Stránky sú jemné. To je... Príjmam svoju temnotu v sebe. Príjmam temnotu v sebe. Príjmam temnotu v sebe. Príjmam tú temnotu v sebe. Príjmam tú temnotu v sebe. Príjmam tú animálnosť v sebe, príjmam tú temnotu v sebe, príjmam tú temnotu v sebe, príjmam animálnosť v sebe, príjmam tú animálnosť v sebe, príjmam tú temnotu v sebe, príjmam tú temnotu v sebe, príjmam tú animálnosť v sebe, príjmam tú temnotu v sebe, príjmam tú animálnosť v sebe, príjmam tú temnosť v sebe, príjmam tú animálnosť v sebe, príjmam tú temnotu v sebe, príjmam tú animálnosť v sebe, príjmam tú temnotu v sebe, príjmam tú animálnosť v sebe. Príjmam tú temnotu v sebe, príjmam tú animálnosť v sebe, príjmam tú temnotu v sebe, príjmam tú animálnosť v sebe. Teraz, ako sa z toho rozprávam, Mhm. tak sa úplne celé sa to ponorilo do tmy a ja som do tej tmy vošiel a vôbec sa tom nebojím, práve že mi je tam dobre v tej úplnej tme, Mhm. že ani mesiac tam není nič, proste tma, hej. A neviem, či sa Mhm. nemôžem do nejakého podzemia alebo niečo také. Príjmam tú temnotu v sebe, príjmam animálnosť v sebe, príjmam temnotu v sebe, príjmam animálnosť v sebe, príjmam temnotu v sebe, príjmam animálnosť v sebe. Príjmam temnotu v sebe, príjmam animálnosť v sebe, príjmam temnotu v sebe, príjmam animálnosť v sebe,
Príjmam temnotu v sebe, príjmam animálnosť v sebe, príjmam temnotu v sebe, príjmam animálnosť v sebe, príjmam temnotu v sebe, príjmam animálnosť v sebe. Príjmam temnotu v sebe, príjmam animálnosť v sebe, príjmam temnotu v sebe, príjmam animálnosť v sebe, príjmam temnotu v sebe, príjmam animálnosť v sebe. Príjmam temnotu v sebe, príjmam animálnosť v sebe, príjmam temnotu v sebe, príjmam animálnosť v sebe, príjmam temnotu v sebe, príjmam animálnosť v sebe, príjmam temnotu v sebe, príjmam animálnosť v sebe. Príjmam temnotu v sebe, príjmam animálnosť v sebe, príjmam temnotu v sebe, príjmam animálnosť v sebe, príjmam temnotu v sebe, príjmam animálnosť v sebe, príjmam temnotu v sebe, príjmam animálnosť v sebe. Príjmam temnotu v sebe, príjmam animálnosť v sebe, príjmam temnotu v sebe, príjmam animálnosť v sebe. Teraz som sa zjavil v nejakej podzemnej jaskyni, kde je tiež jazero a na brehu toho jazera sú skaly, ktoré sú pokryté nejakým pokladom zlatým alebo strieborným alebo neviem, aký všetkým možným, hej. A Mhm. nad tým jazerom je nejaký otvor, z ktorého žiari nejaká žiara. Neviem, či je to, to nevyzerá byť slnko, je možné, že to je mesiac, neviem, asi mesiac. Mhm. Prípada mi to ako taký pirátsky, že som temný pirát, ktorý má svoju veľmi temnú stránku a teraz vlastne iba v sebe objavujem tú temnú stránku v sebe. Mhm. A zároveň vo mne rastie sila vnútorná. Mhm. Čiže takto to teraz je, hej. Pripadám si ako, neviem, či si videla na HBO, na Maxe, taký seriál, že naša vlajka znamená smrť. Our Ne. flag means death. Tam to je ináč krásny, romantická komédia. Nebudem ti hovoriť, je to Piráti, je to super, je to divoké, je to divné, všetko a tak. Je to britský humor, takže ti to odporúčam veľmi. A ja si pripadám ako jeden z tých hlavných predstaviteľov tam. Presne, že Mhm. ktorý má v sebe totálnu temnotu a zároveň veľkú nežnosť a to je, ako keby som teraz tým dnešným, čo robíme, sebe uvoľňoval tú temnotu v sebe, ktorú som v sebe vždy potláčal, aby som bol ten hodný chlapec a aby som Mhm. vyhovoval konvenciám a teraz potrebujem proste dostať to zo seba vonku, hej. Alebo teraz Mhm. zintegrovať to do seba. Áno, To, to, takto. to, ne, to neznamená, že budem sa tak ako dajme tomu prejavovať, ale musím prijať to, že som aj takýto a keď to bude potrebovať znova výjsť zvonku, tak sa tak prejavím. Ano, a teď si navnímej to, jakože jsi tam byl hodný, protože jsi poslouchal nebo naslouchal pravidla druhých nebo tvé rodiny, společnosti. A my si to spojíme s tím, že jsem ten chlapeček nebo ta holčička, která už nebude hodná, protože neposlouchá. Když Áno. neposlouchám, tak nejsem přijat, takže nejsem milován. Alebo mi ide doslova o život, že sa cítim, ako že ma opustia alebo ma ostrčia, že vieš, takže Ano, to, budeš to je odmítnut. až existenčný strach. Ano. Tak to A ty cítim, že to bolo až přes, tak. mhm. A tady přes tu temnotu, přes tu kartu měsíc, tady si dáš svoje pravidla, nový cykl. Měsíc je spojený s energií, s novým cyklem. No však máme dneska akorát včera bol spln, Mhm. Úplně takže to môže celý. úplne tak spln, no. Čiže môže byť akože nový cyklus znamená, že vlastne teraz by som mal vlastne opúšťať veci zo života však. Mhm. Ano, protože jdeme do toho, že to bude ubírat ten měsíc. OK, takže čo teraz ďalej? Ano, teď jsem chtěla jenom znázornit, ať si to navnímáš, to, co jsem řekla, jakože opouštíš to, že musíš být stále ten hodný, ale proč jsi ten hodný? Protože chceš být přijat. Áno. Tak teď, když jsi ten pirát, co přijímáš tu svoji temnotu, tak co to pro tebe ještě víc znamená? A teď to si můžeš jenom procítit v sobě, jaký je nové pravidla, nebo něco, co tě bude vést touto cestou, tou cestou, kde zase půjdeš třeba do toho jezírka a tam ti to přivede na druhou stranu té karty a co tam bude? Myslíš teraz ako v tom podzemí? Tak
to teď si tam No musíš, ty tam. teraz, vieš, na druhej strane toho jazyka, teraz tam vidím ten poklad, hej. Mhm. Ano, takže ten poklad je vlastně co pro tebe? A ten poklad iba zakrýva skalu, ktorá má ska, tvár tváre, zjaví sa mi nejaká žena. Že to je obrovská skala, ktorá je posiatá pokladom a je to vlastne tvár ženy, čierna skala, tvár ženy. A čo nás to teda symbolizuje? Čo mi chce povedať toto? Jenom tak a potom se na to navaž, že ten poklad je něco, co ty tam nechceš vidět a to je ten velký tvůj potenciál. A já bych to spojila a i s tím, co jsme viděli dneska, ten mag, který začne používat ty nástroje. OK. Spojí tu ženskou a mužskou energii. Takže ten měsíc a to slunko, vidíš, že ty jsi tam měl to slunko v tom výkladu dnešním a Mhm. teď, aby si udělal tu meditaci, tak ti vyšlo měsíc. A mluvili jsme celou dobu něco tam spojit, to podvědomí, vědomí. A tyhle dvě karty reprezentují tady tohle. Áno. OK, takže už se na to nacíť ty, jak to potřebuješ. A či sa mám nacítiť teraz, lebo ste počúval, že má sa nacítiť na čo, čo pre mňa symbolizuje, alebo čo to je za poklad, čo to je, Říká, že tam vnímáš nějakou ženu. hej. OK, tak se nech vést, jako ta žena, jako jestli tam něco má k tomu říct, nebo co reprezentuje. To sa to zmenilo na faraónovú tvár, ako sarkofag jeho, alebo on je živý ten faraón. Má na hlave toho vtáčiu nejakú, neviem čo, nejakú čalenku, pozerá sa na mňa, tak sa spýtam, že čo mi chceš povedať, hej. Mhm. Dobre, čo mi chceš povedať? Chcem mi povedať, že poď z jaskyne vonku na svetlo, tak som vyšiel s ním vonku na svetlo, no to je úplne preslnené, sme niekde piesočné duny sú naokolo. Čo mi chceš ukázať? Ukazujeme na, ukazuje mi na pyramídu, pyramída. Pozri, koľko síly máš, to isté ako ja, faraón, tak ty vieš tiež postaviť takúto pyramídu. Alebo takto nie. Teraz hovorí, že vidíme spolu na vrchol toho niečoho, toho ihlonu piesočnatého, hej, že tam že ty potrebuješ mať takýto rozhľad na svet. Mhm. Čiže sme vyšli hore na ten rozhľad na svet a teraz sa pozrieme okolo seba a zrazu to všetko stemnelo a že on hovorí, že vidíš to, vo svete sú aj strachy. Ty budeš vidieť strachy a premenia ich na svoju silu. Ty sa nemáš čoho báť. To sú len strachy a že čokoľvek vidíš ako temné, vôbec sa toho nemusíš báť. Že máš důvěřovat sám sobě. No je Víc tak budeš, nejako, no. víc budeš přijímat temnotu v sobě, víc se ti bude ukazovat světlo ven. Tomu tu by som rád neporozumel som, že čo ty chceš povedať. Že jestli odmítám něco, tak se mi to vlastně bude zrcadlit venku. Jestli to přijímám v sobě, tak se mi bude vyvažovat ta druhá strana. Takže napríklad, že príjmam tento strach napríklad, hej. No, príjmam tento smúdok, príjmam túto hnev a tak, hej.
Ano, protože jestli to nepřijímám a jestli to potlačuju a nechci to vidět, tak potom se to bude ukazovat ven, aby jsem si to uvědomil, co mám vlastně pochopit. Hm. Hej, A jestli to začnu přijímat, to neznamená, že to musím hned jako, že to bude mít zpracovaný, ale s tím, že to začneš přijímat v sobě, tento smutek, nějaký strach, tak aspoň si tam budeš víc k tomu blíž, budeš si to víc tam toho vědomí a budeš s tím hej, umět pracovat. ja teraz mám, že príjmam svoju netrpezlivosť, že už sa to bolo vyriešené. OK, a to říká kdo? To hovorím teraz ja. Môj mozog už chce mať vyriešené. Ne, já vím, ale jaká část, víš? A ktorá časť mňa to chce povedať? Príjmam svoju netrpezlivosť. Asi tam ego, ne? A jasne, to hovorím, hlava. OK, tohle. Takže ego chce mít výsledek tady hned teď. Presne tak. OK, a měsíc, ženská energie, když jsme říkali předtím, že je spojená s cyklema, tak co ti to chce říct? Nebo Ponor sa do vody a ostať v nej, nechaj sa unášať tou vodou a precíť, že aké je príjemná, jemná tá voda a on sa zamerať svoje myšlienky na svoje vnútro a on sa to rozplynie. Takže se nezaměřovat na ten čas, protože zase to vyvádí ven na ten čas, řekněme, kde chceš ten výsledek, ale nechceš jít, zase potlačuješ ten proces. A A ešte mi zatím, prišla jedna vec teraz, že okrem toho, že teda nezamerať sa že vlastne, ale že neísť až tak, že by som stále pozoroval sám seba a niečo, že ma niečo boli a pichá, ale že keby nevnímať tú pichanie, tú bolesť v tej hrudi, ale zamerať sa na to, že ako príjemne sa mi hýbe rukou v tej vode a tak, hej, že vlastne keby, keby neviem, ale to mi príde ako útek teraz, čo mi prišlo, že vlastne preto to, aby som vnímal tú bolesť, tak vlastne neutapať sa v tej bolesti, ale to je, oceňovať to, že vieš tie pekné veci. Hej. to je najít tu rovnováhu v tom smyslu, že nejdřív potřebuješ tam, když tě to bolí, tak to přijmout v sobě. OK, jsem si vědomý, že tady v sobě to moje tělo mi něco chce říct. Takže mě píchá v srdci. OK. A teď jaký k tomu budu mít přístup? Že budu No, dělat všechno jinačí, aby jsem to necítil. hej. Podívám se, nevím, na film, a nebo mu řeknu tomu srdci, těm emocím, jsem tady, vezmeme si ten čas, který potřebuješ a dám ti tu Mhm. lásku a tu přítomnost, protože ho hledám všude, jinde, tu přítomnost, tu blízkost a ne, tady si ji dám sám. Jsem tady, Mhm. nepotřebuji, aby mě druhý přijímal nebo odmítal, ale přijímám já tuhle bolest, takže jsem tady vedle sebe, takže si budu ten vztah sám k sobě. Mhm. Rozumiem, hej. Ta první část. A potom, když už to nebolí, OK, tak už potom můžeš přemýšlet nad těma pozitivníma věcma, a i afirmace a tak dále. Ale když Mhm. tam to bojí, dítě bolí, tak Tak to to tělo, neprebíja to činnosťami a afirmáciami, najprv naozaj precítiť, hej, že som tu s tebou, máme spolu, venujeme ti svoj čas a tak, hej. mhm. Dobre. Dobre. Takže teď se tam cítíš v sobě. Uh, cítim uvedomenie. Ešte to nemám takže precítené, alebo ešte stále cítim pri srdci takéto, ako to nazývam, že pálenie, hej, čo potrebujem akože rozdýchavať, aby to menej pálilo. A cítim uvedomenie, ale ešte nie je také precítené, vieš, čo myslím.
Tak si dej ještě chvilku ruce na hruď. To mám stále teraz. OK. A že tam chvilku seď, tam jako uprostřed té karty, třeba i mezi těma dvouma vlkama. Mhm. Nad tebou je ten měsíc, takže přijímám svoji, svoje tělo, své srdce, svoje emoce, přijímám tu dualitu, co mám v sobě, protože tam v této kartě jsou dvě věže, dva vlci, Mhm. stále ti tam upozorňuje na tu dualitu. A dualita v zmysle, že podvedomie a vedomie, alebo že temné a svetlé stránky moje, alebo ako to je to dualita, v akom zmysle? Ano, temné a světlé, srdce, hlava, že tady jsme v tom duálním světě, že tady máme stále ten protiklad a jak jsme říkali předtím, s tím, že to přijmu, to neznamená, že s tím budu úplně 100% souhlasit, ale že s tím nebudu bojovat. Mhm. Dobre, skúsim ešte to povedať, že príjmam svoju dualitu. Príjmam svoje srdce, príjmam svoju hlavu, príjmam to, že som duálny, príjmam, že žijem v dualite, príjmam, že ja som duálny. Tak si to mám hovoriť? Môžem si tak hovoriť? Jo, si tam co? Ja rozumiem, hej. Príjmam, že som duálny. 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 Vyšlo mi, že príjmam, že som individuálny. Príjmam, že som Hmm. duálny. Príjmam, že som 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 duálny. Áno? Že máme tendenci jako společnost jako se zaměřovat buď jako, já nevím, že někdo je hodný, anebo že někdo je zlý. Mhm. A teď si opakuj toto s tím, že se nacítíš, jako nebo kdybyste jsi tam viděl, já nevím, jak se ti to jako zobrazí, jo, že máš třeba bílou část, temnou část, anebo jako v tom symbolu tau, víš, jako že je ta Áno, bílá, rozumiem, hej. OK, takto. Mhm. A jak přistupuješ k tomu světu? Čiže si mám opakovať, že príjmam, že som dobrý a príjmam, že som zlý? Jak ti to přijde? OK. Takže Príjmam, že som... No, to je zlý, víš? veď áno, presne toto. Že to je také, no, že čo? Jako, já bych, třeba si tam říká, přijímám, že můžu být jedinečný, protože jestli jsem jedinečný, tak potom nemusím podlehovat. To by šlo ten individuálny, však to slovíčko, čo mi Ano, prišlo na chvíľu. ano, to jí nám přišlo předtím. Tak skúsim to. Mhm. Príjmam, že som individuálny. Príjmam, že som individuálny. Príjmam, že som jedinečný. Príjmam, že som individuálny. Príjmam, že som individuálny. Príjmam, že som individuálny.
Prijímam, že som individuálny. Prijímam, že som individuálny. Prijímam, že som individuálny. Prijímam, že som individuálny. Prijímam, že som individuálny. Prijímam, že som individuálny. Prijímam, že som individuálny. Prijímam, že som individuálny. Prijímam, že som individuálny. Prijímam, že som individuálny. Prijímam, že som individuálny. Prijímam, že som individuálny. Prijímam, že som individuálny. Prijímam, že som individuálny. Príjmam, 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 že som individuálny. A ešte teraz mi to prišlo, že individuum, akože to je ako keby, že nedeliteľný. Že je to z dvoch častí, ktoré sa zároveň nedajú oddeliť. Mhm. Individuum, hej. Príjmam, OK, že som individuálny, áno. to cítíš. A trošku sa mi uvoľnilo to pálenie na hrudi. OK. A ako keby už sa začína mi to zvedomovať. OK, já bych dneska jako řekla, že ještě si to chvilku Vie, odpočím. vieš, čo začína diať? Presne ako po pálení, keď mi začne hlboko tloť srdce, ako tak veľmi, akože, nie že bulivosť, že rýchlo, ale ako keby sa z toho zovetia oslobodilo, hej, a Mhm. začínalo oslobodzovať a začalo znova, že sa nadýchovať to srdce, vieš, tak, že tak bije tak, že tak mohutnejšie, hej, vieš. Nie rýchlo, Mhm. ale mohutnejšie, hej. Takže cítim, že už začína sa to rozpúšťať. Mhm. A čo si mám Mhm. opakovať? Ještě chvilku tady tohle a potom už pomalu můžeš otevřít oči. Dobre. Príjmam, že som individuálny. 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 Dobre, myslím, že už otváram oči a Jo. zároveň si urobím tak, že ešte si budem študovať tú dualitu dneska. Vlastne, vieš čo, že biela, čierna, dobrý, zlý, všetko, čo by ma mohlo napadnúť. Alebo ak by si bola ochotná ešte mi akože možno podporiť toto, uh, Já bych se že... podívala Prosím? na, na ten symbol, třeba co ti to v tobě vyvolá, ten symbol, ten, jak to říká, ten tau. A potom bych Aha, se koukala i na měsíc a slunko, protože i tohle pořadí není náhodou. že najprv Já, mesiac a potom slnko? jo, že říkám, že je 18 je měsíc a potom je 19. Takže vidíš, že předtím je temnota, je měsíc a až potom je slunko. A tak mi to vysvetlí, že prečo to nie je náhoda? OK, co myslíš ty, nebo co cítíš ty? Nie, na počiatku bolo slovo, že najprv si musím vyčistiť povedomie, aby, alebo teda počúvať svoje srdce a potom to realizovať hlavou. To je něco podobného, jak jsme si říkali, že nejdřív je velekněžka a potom je císařovna. Takže nejdřív se podívám do sebe, protože ten vnitřní svět vlastně je to podstatné z To je toho. smerodajný, hej, to je smerodajný, no. Ten vnitřní svět vlastně potom, když seš v sobě, když vidíš tu temnotu Mhm. teď jako to, co máš v tom podvědomí, tak Jo, potom můžeš jít otevřeně a jít do toho světla. OK, dobre. Když zase popírám nebo se bojím té temnoty, ta temnota vlastně to je, co mám v sobě,
tak tam začnou jako bloudit. Hej, A my, jasne. A aj tak sa tomu nevyhneme, lebo tá teplota stále bude držať v niečom. ano, ty halušky a já nevím, iluze a takto. A brinza. Takto. Takže OK. já jsem tě chtěla dovést k tomu slunku, zatím to tak jako nedošlo, tak třeba si to buď udělej ty, nebo to uděláme příští pondělí, jakože zase se zaměříme na tyhle dvě karty. No, ja si môžem, áno, môžeme to pokračovať ďalej, alebo ja si môžeme aj dneska ešte niečo hovoriť, alebo vieš, priebehu týždňa niečo hovoriť. Čo by si mi doporučila? Já bych se jako doporučila s tím pracovat jako průběžně jako tento týden, že se na ně můžeš koukat a udělat si třeba i takovou krátkou meditaci sám ze sebou. OK, dobre, dobre, super. Jakože stále tam, že jsi, podívej se na tu kartu a potom, když začneš tu meditaci, tak si tam vizualizuj to, co jsi tam viděl a znovu, jak půjdeš na tu druhou stranu, proč ty dvě věži. To jsme si jednou možná, že říkali, že to připadá, jako kdyby to je ten nekonečný příběh, jako víš, ten Áno, smysl áno, tie dve veže, no. Hej. má jít na tu druhou stranu. A co Mhm. vlastně za tou druhou stranou u tebe? Třeba tam bude něco, co je neznámé, nebo už tam bude slunce, anebo oblačno, anebo prostě Jasne. něco. Dobre, dobre. Takže meditovať vlastne teraz primárne nad kartou mesiac. Mhm. Dobre. Okay? OK, OK.